tak ako som hovoril, strávil som v Bohniciach 36 dní. Povedal som vám to priamo pred tou liečebňou. Teraz som si vybral také pokojnejšie miesto, krásne, nádherné počasie, aby som vám vlastne rozpovedal, ako to funguje, a aby som každému z vás, kto sa na to teraz pozrie, kto si to vypočuje, poradil a pomohol, lebo viem na 100%, že sa to môže stať úplne každému. A stáva sa to. Stáva sa to pomerne často. Veľmi často dokonca. Nuž, keď som tam prišiel, lebo to bolo tak, že ráno som si našiel na mobile odkaz, správu, že mám zavolať na číslo, na nejaké číslo. Tak som na to číslo zavolal, bola to polícia. Polícia mi povedala, že ma hľadajú a že aby som teda počkal doma. No tak som počkal, oni prišli a potom mi povedali, že ma hľadali, že po mne pátrali, lebo že tam bola sa sťažovať. Nie teda sťažovať, ani nie asi sťažovať, ale niečo povedať, ja neviem presne, čo tam všetko povedala moja bývalá domáca, teda respektíve jej matka. No a ja som im teda povedal, že čo sa vlastne udialo, že ako to prebiehalo, že keď sme spolu telefonovali a oni na mňa naliehali, teda ona, že podpísať novú zmluvu a tak. A ja som sa stále tomu bránil, ja som hovoril, že neviem, ako to bude. Ja za to neručím s tým covidom. Viete, čo sa vtedy dialo? Každú chvíľu tam niekto mudroval, mali byť plné kontajnery, mŕtvol a čo všetko. To ako, ja som v tom nemal, ja som tom nebol nijak zainteresovaný, ja s tým nič nemám, s tým covidom. No a najvyššie, keď som sa vtedy rozprával s jednou pani, som jej rozprával, že ako to tam akože funguje, že zrejme bude lepšie. Ona mi poradila, že zrejme bude lepšie, aby som odišiel, lebo oni strašne išli iba vyložene len po peniazoch. No dobre, takže takto to dopadlo. Ja som im zopakoval tým policajtom, že čo som jej povedal, že vlastne, že ja to neviem zaručiť a že mi neostáva nič iné. Vyzerá to tak, teda, že mi neostáva nič iné, len sa ísť obesiť. Zložil som telefón a odišiel som nahnevaný do lesa s tým, že som fakt mal vtedy v úmysle, že už to skončím, že už ma to nebaví, lebo to, čo sa vlastne deje, stále musím niesť zodpovednosť za niekoho iného, za chyby druhých. A ja neviem, prečo by som to mal. Z akého dôvodu. No tak proste som odišiel do lesa, tam som si posedel, chvíľku popozoroval zvieratá, ktoré sa tam pásli, lebo vtedy to bolo zelené. Neviem, či to bola repka, alebo niečo také. No a keďže napriek tomu, že už bolo leto, týždeň, bolo už 28. júna, tak večer bolo pomerne chladno, dosť chladno. Tak som sa zbalil, odišiel som domov, vyspal som sa. No a ráno som teda zavolal tým policajtom, tak ako som to teraz povedal pred chvíľou. No, oni mi ale povedali, že musia ma zaviesť do Bohníc, že na nejaké vyšetrenie, lebo tak im to prikazuje nejaký predpis. Tak som sa s nimi nehádal a bol som im povoli, išiel som. To som ale asi nemal, lebo keď som tam prišiel, tak namiesto toho, aby povedali, dobre, v poriadku, však sa ako nič nestalo, chodte domov a tak, ja by som si svoje veci vybavil, zariadil. Nechali ma tam a chceli ma liečiť, ale neviem na čo, lebo do dnešného dňa som sa nedozvedel na čo. Keď som sa na to pýtal, mal som ošetrujúceho lekára doktora Kolibíka, bol to úplne taký čerstvý mladý lekár, ale už žil v presvedčení, že už je lekár, chodí v bielom a on určite všetko vie najlepšie. On vie. Napriek tomu, že ja som mu všetko popísal, že čo vlastne, v čom vidím problémy a ako to vnímam a prečo to tak je, som mu opísal, čo sa mi udialo. Vtedy to bolo, myslím, že 17 rokov, alebo koľko to bolo? Áno, 17 rokov odtedy ubehlo, čo som bol na Slovensku súdený za niečo, čo sa v živote nestalo. Nikdy sa to nestalo. Ale zase v tom boli zainteresovaní psychiatri, ktorí vypracovali znalecký posudok. A v znaleckom posudku ma označili za paranoidného, nakoľko ja som všetko popieral. Ja som hovoril, že to tak vôbec nie je, že ono je to všetko naopak. No a lenže oni sa to takto v škole učia, takto to majú nabiflené a vedia, že toto musí byť paranoidná osoba, lebo popiera.
popiera a obviňuje druhých a tak. Tak toto majú, takto je to v tej ich brožúre, ktorá popisuje akože ktorá by im teda mala pomôcť akože hľadať príčiny a poruchy a nájsť diagnózu, že ako. Ale oni by sa mali venovať aj tomu, že počúvať aj druhú stranu a to nerobia. A presne takto isto to prebiehalo aj v Bohniciach. Napriek tomu, že som všetko povedal, tak oni si stále išli svoje. Ja som si potom na chodbe našiel taký veľký plagát na stene, bol plagát, taká nástenka, na ktorej bolo napísané, že každý má právo si vyžiadať svoju zdravotnú dokumentáciu a každý má právo si vyžiadať, že o akú liečbu sa jedná, ako to bude prebiehať a či existuje aj nejaká alternatívna liečba a tak ďalej. No tak ja, keď som si to prečítal, tak som sa začal toho domáhať. Nikto mi nič nevysvetľoval, nikto mi na nič nechcel odpovedať. Lekár, ktorý mal byť mojím ošetrujúcim, aj bol ošetrujúcim, ktorého som sa na to spýtal a chcel som sa ho teda spýtať, tak predo mnou ušiel. Ušiel predo mnou, že on nemá čas. Keďže som tam bol prijatý nedobrovoľne, lebo som nechcel tam ísť, nechcel som tam byť, tak musel rozhodovať o mojom prijatí do ústavu súd. Takže na súd napísal papier, kde popísal, že presvedčivo popieram blúdy a ja neviem, to by som musel zobrať ten papier a prečítať. To proste nič, čo nebolo pravdivé. Absolútne nič z toho nebolo pravdivé. Nič. Ale poskytol to súdu, aby súd rozhodol o tom, že áno, že ma tam môžu držať. Tak ma tam proste držali. Potom som dostal, keď som bol v Bohniciach, tak som dostal od súdu takú obsielku, kde ma vlastne informovali. Tam som si mal možnosť aj prečítať, že čo tam tento lekár popísal. A toto píšu tí lekári, fakt to je úplne strašné. Oni žijú v presvedčení, že oni všetkému rozumejú, že oni to vedia. A to tak vôbec není. Pritom určite sa v škole učili o tom, že kto je Walter Mischel a určite im niekto vysvetlil, že existuje nejaký paradox konzistencie a kognitívny prototyp. Aspoň si myslím, predpokladám, že by sa to mali učiť. Lebo tam sa hovorí presne o tom, že žiadna konzistencia, ktorú chcú oni vidieť v niečom, že oni si zoberú, keď toto povedal, tak potom je toto je spojené s tým. Oni hľadajú korelácie, ale ja keď som si to pozrel a prečítal, tak nie je mi úplne jasné, či oni vôbec vedia, v akom vzťahu, či v medicíne sa korelácia používa nejak ináč, v inom vzťahu ako v matematike. Lebo v matematike korelácia znamená to, že proste, že nejaké veličiny na určitej úrovni, v určitej rovine majú nejaký spoločný vzťah, niečo. Ale korelácia neurčuje to, že keď veličina A spôsobuje B, alebo naopak B na A. Tam je len vzťah, že proste, že je to tam, je to možné. Ale nikdy to netvrdila, korelácia netvrdí, že to takto musí byť, že keď vidím toto, tak to musí byť toto. To tak nie je. To je ten paradox konzistencie, ktorý skúmal Walter Mischel a zistil, že žiadna, a nie len on, že to skúmal, že neexistuje žiadna teória, nič, čo by to potvrdzovalo, že to tak proste je. Že to tak je. Lebo keď to skúmali, tak sa to nikdy nepotvrdilo. Nie je to, neexistuje to. A kognitívny prototyp, no to je veľmi dôležité, že čo vlastne berem ako mernú jednotku, keď to porovnávam. A to takisto nikto z nich nevie. No dosť na to. Strávil som tam 36 dní. Keďže som dostal tú obsielku, tak ešte vtedy na začiatku mal som na to 14 či 15 dní, aby som sa odvolal. Že ak sa chcem odvolať, tak som sa odvolal. Teda chcel som sa odvolať, len som nemal ako poslať. Lebo nikto mi to nechcel umožniť. Keď som navštívil jednu lekárku, od ktorej som chcel, že aby to poslala, lebo mňa tam držali. Nemohol som chodiť ani na vychádzky, ani nič. Nikto ma síce neliečil, nikto mi nič nevysvetlil, nikto mi nič nepovedal. Neviem, čo chceli, prečo to robili. Proste ale bolo to tak. Tak ona mi to odmietla. Bola tam taká sociálna pracovníčka, ktorá by mala akože pomáhať tým ľuďom. No, tak som išiel za ňou a ona mi povedala v podstate to isté. Dokonca mi povedala,
že ona má svojich nadriadených, že ona to nemôže. Ja som nemal a už sa blížil posledný deň na odoslanie toho. Nemal som to ako odoslať, to odvolanie. Až potom išiel jeden z toho oddelenia na vychádzku, tak som ho požiadal, že či by to poslal, zobral to a poslal. Ako náhle odišlo moje odvolanie, tak odrazu už sa všetko zmenilo, už nebol problém, už sa začalo riešiť, že kedy pôjdem domov a tak ďalej. Už som mohol ísť aj na vychádzku, nič. Po 36 dňoch, keď som odišiel, tak potom som dostal takú obsielku od súdu, že nakoľko som už bol prepustený, takže sa vlastne, že akože súd ruší. Ale tam bola aj taká možnosť, že požiadať, že ja na tom trvám, že chcem, aby to bolo prejednané. Lebo ja som chcel dokázať to, že vlastne oni podvádzajú. Preto, aby sa dostali k peniazom, aby dostali peniaze od poisťovne, napriek tomu, že žiadny výkon nevykonali. Nevykonali absolútne nič. Nič. Ale oni si to chcú účtovať a aj si to účtujú. Bežne tým ľuďom, ktorým nejakým spôsobom nepomôžu, tak im proste účtujú aj to, čo nikdy neurobili. Taký človek, keby si urobil výpis zo zdravotnej poisťovne a ohradil sa, tak ho vždycky odpálkujú, lebo to je vlastne blázon. Kto by jemu veril? Kto by jemu veril? Takže takto to funguje. Súd sa naťahoval. Nie a nie to skončiť. Nakoniec súdkyňa navrhla znalca, súdneho znalca. Pravdepodobne jej nejaký kamarát dvorný, s ktorým sa možno aj delili o tie peniaze, ktoré súdny znalec za to dostáva. Možno tak boli dohodnutí, lebo súdy sú bežne skorumpované, to je úplne známy fakt. To vie každý. A žiaden sudca to nedokáže to vyvrátiť len tým, že sa tvári, že nie, že on nie je. Možno, že jeden nie je, možno dvaja nie sú, ale veľká väčšina nie. Neznamená to, aspoň ja to tak chápem, že korupcia nie je len to, že niekto za to zaplatil, ale proste to je protislužba, nenáležitá protislužba. Protislužba, ktorú poskytuje za niečo. No a takto to beží. Znalec, dobre, bol som zvedavý na to, že ako to bude. Už som to zažil predtým so znalcami, takže som vedel, že aké to je, že akí sú to podvodníci. Preto som požiadal toho znalca ešte predtým, než som tam išiel, že či on to nahráva. Som sa ho pýtal, že on nie, ale že asi to môžem. No tak ja som si zobral telefón a celé som to nahral. Samozrejme, že ostal som prekvapený, keď som si prečítal znalecký posudok a tie jeho odôvodnenia, tak on si doslova vymýšľal veci, ktoré vôbec neodzneli v tom rozhovore, ktoré ani neboli ani v zdravotnej dokumentácii, ktorú som si počas celej doby, kým som tam bol v Bohniciach, žiadal. A nikdy mi ju nechceli dať. Nakoniec som sa ku nej dostal až 10. septembra a bol som 4. augusta prepustený. Až 10. septembra mi ju poslali. 10. septembra, napriek tomu, že som tam bol osobne, bol som tam so záznamovým zariadením, s kamerou, s foťakom, so všetkým. Nechceli mi to dať. Ako ja nerozumiem. Prečo? No rozumiem. No. Samozrejme, je dosť možné, že to ešte ani vtedy ani nemali hotové. Museli to nejak urobiť. No, takže dosť na tom, že keď som si prečítal ten znalecký posudok, tak mi bolo úplne jasné, že však znalec tam mal prax. A už 50 rokov bol v zozname znalcov. 50 rokov. Bol to už starý človek, už hadám aj 80-ročný, možno aj viac. A takto klamal, takto si vymýšľal. Samozrejme, že na súde som to namietal, že posudok, ale nikto to nechce čítať. Nikto sa nechce tomu venovať. Podal som tej veci trestné oznámenie na súdneho znalca. Nikto to nepreštudoval. Nejaký štátny zástupca, nejaký Vorlický, mi napísal, že čo všetko by musel znalecký posudok obsahovať, aby bol to hodnotený ako z trestného zákona ako krivý znalecký posudok. Presne to všetko tam v tom posudku je. Presne to všetko. Ale on ho určite ani nikdy nečítal. A keď čítal, tak si prečítal meno a záver. Ale nie ako sa k tomu dopracoval, k tomu záveru. Keby si to niekto prečítal, tak by zistil. Ja som to potom celé prepísal. Urobil som prepis, aj som to vyznačil. Kde sú všetky nezmysly vymyšlené. Dokonca, keď som to poslal na ministerstvo spravodlivosti, som sa pýtal, že chcel som vedieť, v čom je zhoda. V čom oni vidia zhodu s tým posudkom a s tým rozhovorom, respektíve so zdravotnou dokumentáciou. Tak viete čo, odpovedal mi nejaký šéf tam, no, to sú fakt odborníci, to sú špičkoví odborníci. Mi napísal, že nakoľko je to už premlčané,
že je to premlčané, tak ako, že nič sa s tým ako nedá robiť a že uznesenie je nespochybniteľné, nenapadnutelné. Nemohol som podať nejaké odvolanie. Pritom posudok, ktorý vykonával lekár doktor Borecký, mohol byť najskôr spracovaný, najskôr 5. mája 2022. Vtedy sme sa stretli. Vtedy sme sa rozprávali. A ja som si to celé nahral. A viete čo, keď som si pozrel ten posudok, tak tam je uvedený dátum 5. júna 2020. O 2 roky skorej. A mne znalec napíše, teda znalec, človek z Ministerstva spravodlivosti, že je to premlčané, že už ubehla 3-ročná premlčacia doba. To je ako, chápete to? Domôcť sa pravdy a spravodlivosti medzi právnikmi, ktorí nie sú schopní chápať súvislosti, vyhodnocovať. Sledovať aspoň datumy, že či to aspoň datumovo sedí. To je fakt absurdné. No a čo sa týka psychiatrov, to je... Celé roky tvrdím, že to, čo robia a ako to robia, je nemožné, že nie je možné, aby oni takto poskytovali. A to nie len, že psychiatri, či už na Slovensku alebo v Česku, na celom svete. Na celom svete to má rovnaké základy. Na celom svete to nie je možné. No ale nikto sa tomu ako si nechce venovať. Advokát mi povedal, že ale pán Melničák, viete, oni keby toto priznali, tak sa im zrúti celý systém. Takže oni chránia skorumpovaný systém. Nie zdravie a osudy ľudí, občania, ktorí pracujú, aby odvádzali dane, aby oni mohli existovať, aby oni mohli žiť. A ich platy sú podstatne vyššie ako veľkej väčšiny tých ľudí, ktorí platia dane. A napriek tomu títo ľudia ich okrádajú ešte aj o ďalšie peniaze. To je úplne strašné. Neviem, že či si to viete uvedomiť, či si to viete predstaviť, že ako to funguje. Možno sa vám to zdá neuveriteľné. Ale celú dobu som sa vyhýbal vlastne až dosiaľ umelej inteligencii a na sociálnych sieťach, ako ste si všimli, tak som ozaj len sporadicky. Mňa nejak veľa ľudí nesleduje, ja sa nejak nevyjadrujem, nekomentujem na Facebooku každú fotografiu, každú kravinu. Nie, to ma fakt nezaujíma. Takisto ani na LinkedIn, keď sa tam pozriem, tak sú tam stále tí istí a ku všetkému sa vyjadrujú, ako keby všetkému rozumeli. Ako keby všetko vedeli. No, ja to takto nerobím. Teraz som ale spravil tak, že som si pozrel skutočne tú umelú inteligenciu a poslal som tam túto otázku. To, čo som vlastne... V čím som sa obracal na štátnych zástupcov, na súd, na ministerstvo zdravotníctva, na akadémie vied, či už v Česku alebo na Slovensku, na čo mi nikto neodpovedal. Respektíve odpovedal tak, že nemajú také informácie. Čo je veľmi zvláštne, lebo keď nemajú informácie, nerozumiem, na akom základe súdy rozhodujú, keď nemajú informácie. Bez informácií rozhodujú, proste bude to tak. Je to presne tak, ako povedal advokát. Chránia systém, ktorý im umožňuje pohodlnú existenciu, ktorý je skorumpovaný, špinavý a vyciciava bežných občanov, bežných ľudí. Poslal som to a čuduj sa svete, umelá inteligencia mi odpovedala presne v tom duchu a všetko to, čo celých viac ako 20 rokov opakujem. Čo stále hovorím. A oni mi to tam napísali ako fakty. Ako fakty došla mi odpoveď, že vlastne, že je to na akademickej a na filozofickej úrovni, že problémy, ktoré sa stále preberajú, nevyriešené a tak ďalej. Je to proste tak. Neexistuje na celej planete ani jeden psychiater, ktorý by dokázal vytvoriť diagnózu bez toho, aby poznal kognitívny prototyp, jednoznačný kognitívny prototyp a samozrejme, že musel by byť ako fakt to. Možno by to bolo, musel by to byť fakt úplne špičkový odborník, ale neviem, či taký existuje.
Lebo keď som hľadal a keď som študoval, tak som zistil, že vlastne za 4000 rokov, odkedy existuje ako prvý záznam o psychiatrickej, respektíve psychickej poruche alebo chorobe, alebo ako by som to nazval, niekde na nejakej hlinenej doštičke, čo ja z Babylonu, Mezopotámie, alebo ja neviem už presne, už si nepamätám kde. Od tej doby existuje nejaký prvý záznam, nejakých 4000 rokov je to staré. Tak za celú tú dobu nevyliečili jediného jedného človeka. Jediného jedného človeka. To, že liečia, ako OK. Ja akceptujem psychiatriu. Ale tak, ako je momentálne teraz provozovaná, prevádzaná, tak je to šarlatánstvo. Je to paveda. Je to nezmysel to, čo robia. Pýtal som sa, že či, lebo takto, lekár, otitulovaný spredu, zozadu, veľký odborník, 20. marca v podcaste rozprával, že my si vlastne platíme takých šarlatánov, ako je doktor Kotlár, ktorý spochybňuje tie vakcíny a vôbec ten covidový proces, čo sa tu dial. Ja neviem, ako to bolo, kto za čo všetko nesie zodpovednosť o tom covide. Už som z toho otravený, už som toľko vecí počul, jedni hovoria tak, druhí hovoria tak. Ale dosť na tom, že sa vyjadril, že my si platíme toto, že si platíme, že takýchto odborníkov, pseudoodborníkov. My si platíme to, že psychiatri zvyšujú počty psychicky chorých ľudí. Áno, platíme si to? Ja som o tom presvedčený, že áno. Lebo psychiatri predpisujú lieky, predpisujú kadejaké psychofarmáka a všetko. Napriek tomu, že diagnóza nie je 100% určená. Nie je záruka, že to je správne určená diagnóza. Čiže liek, ktorý nie je podaný v správnej dávke a na správnu diagnózu, je vždycky jedom. To je ich charakteristika. A presne takto mi odpovedala aj umelá inteligencia. Je to základ medicíny. Takže, ak niekedy sa vám niečo podobné prihodí, alebo niekoho máte známeho vo svojom okolí, kto mal akýkoľvek kontakt, vzťah s psychiatrami, dajte mu jednu radu. Vždy, keď bude s nimi rozprávať, nech si všetko nahrá. Lebo oni spochybnia všetko, dokonca oni sú schopní spochybniť aj vlastný nos medzi očami. Len aby sa uchránili, aby si zabezpečili svoj pohodlný život. Nehovorím, určite medzi nimi existujú aj, ale neviem, či ich je 1%, aj takých, ktorí fakt ktorí chcú pochopiť. Ale ostatní, jak papagaji, naučili sa niečo naspamäť a idú podľa toho. Nerozumejú tomu, absolútne tomu nerozumejú. Oni chcú liečiť, potrebujú liečiť. Potrebujú účtovať s poisťovní peniaze. Takže popíšu čokoľvek. To je zatiaľ celé. Ak niečo budete chcieť vedieť, pokojne sa môžete opýtať. Mal by som vás požiadať, aby ste odoberali môj kanál, aby ste klikli a dali, ja neviem, zvonček a neviem čo. Ne, to nerobím. Ja to nerobím pre peniaze. Mňa nikto síce nepodporuje, všetko som si musel zaplatiť sám, všetko som naštudoval sám. Robím to preto, aby som vám ukázal, ako si môžete pomôcť. Mne nikto nepomohol. Ja som musel cez to celé preskakať sám. Ale vy to už nemusíte. Ja vám veľmi rád ukážem a veľmi rád pomôžem, pokiaľ to bude všetko v mojich silách, pokiaľ budem vedieť, pokiaľ budem môcť. To je asi tak celé zatiaľ, ale kľudne sa na mňa môžete obrátiť, môžete sa pýtať na čokoľvek, čo sa týka tejto oblasti. Určite vám odpoviem. A môžete si byť istí, že vám odpoviem pravdivo. Nie ako psychiatr alebo právnik. Že sa budem vykrúcať alebo klamať. Úplne pravdivo, presne tak, ako som to zažil. Takže zatiaľ.